Neviete si predstaviť, ako vyzerá jednofázový hybridný systém? Tu ho máme. Moje meno je Braňo Beláň, som technik pre Martel Trade a dneska si predstavíme jednofázový hybridný systém. Tento systém sa skladá vlastne z meniča. Používame meniče Goodway prevažne, ktoré máme overené rokmi svojou funkčnosťou a spoľahlivosťou. Ďalej je to rozvádzač, kde sú vlastne všetky potrebné istiace prvky pre bezpečnosť danej inštalácie. V tomto prípade sa prebytky z fotovoltiky z panelov púšťajú ďalej do batérií a do teplej vody do bojlera. Súčasťou inštalácie takéhoto systému je úprava hlavného domového rozvádzača. Gro spotrebičov, ako napríklad televízor, chladnička, práčka a tak ďalej, používajú vlastne iba jednu fázu. My vlastne ako firma upravíme hlavný rozvádzač na tú fázu, na ktorú sme vlastne pripojili fotovoltiku. Potom je vlastne takýto jednofázový hybridný systém schopný kompletne pokryť spotrebu vášho domu. V tomto prípade máme systém s baterkami, hybridný. Vyrobaná energia z panelov putuje najprv do spotreby domu, prebytok putuje do batérií a vlastne koniec koncov sa terciálne ohrieva teplá voda v bojleri. Gro energie, ktorú používa z fotovoltiky, je zelená. Kúri zadarmo. A pre viac informácií sledujte naše sociálne siete.